tomto videu si ukážeme novú funkciu, ktorá slúži na odosielanie mesačného prehľadu o vystavených záznamoch. Tento prehľad vám bude po nastavení chodiť vždy prvý deň v mesiaci. V ľavom menu si klikneme na položku Administrácia portálu, klikneme na Klienti a klikneme na systémového klienta, teda vašu firmu. Hneď v prvej tabuľke podrobnosti klienta nám pribudla nová položka e-maily pre reporting. Sem zadáme e-mail, na ktorý chcete, aby chodili tieto prehľady. Dáme uložiť a na tento e-mail bude vždy prvý deň v mesiaci chodiť prehľad o vystavených certifikátoch alebo záznamoch za predchádzajúci mesiac. Môžeme si teraz aj ukázať, ako taký report vyzerá. Je to excelovská tabuľka, kde máte vypísané obdobie. Vidíme, že to je za predchádzajúci kalendárny mesiac. Máme tu aj počet vystavených záznamov alebo certifikátov. No a tu dole nižšie vidíme kompletný prehľad vystavených záznamov. Sú tam mená, vidíme tu aj za akú firmu bol ten záznam vystavený, v akej prevádzke a samozrejme aj za aké školenie